Málo nás, poďte všetci medzi nás. Týmto útržkom ľudovej piesne sa riadia aj členovia folklórneho súboru Šalan a zároveň im pozývajú nové tváre, aby sa stali súčasťou ich tanečného tímu. Podľa slov Zuzany Naďovej, folklórny súbor Šalan vznikol v roku 2015, aby sa znovu obnovila tradícia ľudového tanca, zvyklostí a obyčajov. V jeho začiatkoch ho tvorilo 6 dievčat a postupne prichádzali chlapci. Momentálne má súbor 22 aktívnych členov. My vlastne prezentujeme tance a zvyky vlastne z nášho regiónu, čiže Šala a okolie Zálužie, ale takisto aj zo Slovenska stredného a východného, čiže máme rôzne tieto pásma nacvičené programové, k tomu máme prispôsobené aj kroje. Snažili sme sa o to, aby sme vrátili ľuďom tie tradičné hodnoty, ktoré tu na v mikroregióne boli. Tanečníci sa so súborom zúčastňujú rôznych súťaží či vystúpení nielen doma, ale i v zahraničí. Najmä do vlastne našich partnerských miest, čiže to máme Oroslaň v Maďarsku, máme to teda v Čechách, Konské v Polsku a dokonca sa nám podarilo ísť aj do Ukrajinu, do Mogilov Podilsky. Na súťaž sa pripravujeme práve teraz, ktorá sa uskutoční 2. oktobra. Bude to krajská súťaž s choreografií. So začiatkom sezóny tanečníci Šalana zároveň otvárajú brány pre nových členov prostredníctvom náborov. Vôbec to nie je o tom, že tu čakáme nejakých vycvičených tanečníkov. Každý, kto príde, sa to naučí. Máme veľmi vynikajúceho trénera, ktorý naozaj krok za krokom dokáže ľudí naučiť aj tej rytmike, aj tomu tancu. Stačí len prísť a nebáť sa. Tréningy máme v pondelky a stredy od 18.30 do 21.00, ale vždy sa vieme aj nejako prispôsobiť, možno aj na nejaký individuálny tréning, takže určite aj pre pracujúcich, ale aj pre študentov je to veľmi lákavé. Čo by mal mať taký správny tanečník tohto súboru? Určite taký chtíč a radosť z tanca, z hudby. Mal by mať hlavne v srdci vlastne tú hudbu alebo tú ľudovú hudbu, vzťah k tým koreňom, ktoré nás vlastne viažu a k tým tradíciám. Jednou z nových tvárí je aj Jana Bosáková. Ja pochádzam z východu, konkrétne z Bardejova, takže k folkloru mám celkom blízko. Už od malička som tancovala v súbore a presťahovala som sa v decembri do Šale, tak som hneď vyhľadávala možnosti, ako zostať v tanci a našla som práve tento súbor. Som tu hlavne kvôli tomu, že proste milujem ten folklór a chcem byť jeho súčasťou, tak očakávam, že tu spoznám nových ľudí, že spoznám nové tance. Tí, ktorí prvý nábor nestihli, môžu skúsiť svoje šťastie na druhom kole, ktoré sa uskutoční 26. septembra o 18. hodine v estrádnej sále Domu kultúry v Šali. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.